sa už niekedy totálne na dne? Vyjadril sa niekedy niekto o vašich schopnostiach tak, že vám to totálne zabilo sebavedomie? Mne sa to stalo a stalo sa mi to v takej miere, akú si málo kto zažil. Sú to asi 3 roky, odkedy sa venujem osobnému rozvoju. Venujem sa tomu, aby som bol schopný viac vedieť, viac robiť, viac zarobiť, odlíšiť sa a všetky tieto veci. Až prišiel v mojom živote zlomový máj. Zlomový preto, lebo ma zlomil. Bol to máj 2013 a v máji 2013 sa stalo hneď niekoľko vecí. Prvá vec bola, že z tejto súčasnej formy, v ktorej som schudol ešte 10 kg, prestal som vidieť do diaľky, nič som nevládal, mal som krče a vypil som asi 10 litrov vody za deň. Zistili, že mám cukrovku a strávil som niekoľko dní v nemocnici. V tom čase som mal som prácu ako door-to-door obchodník. Je to práca, ktorú by niekto nenávidel, ja som ju naopak miloval, pretože ma najrýchlejšie posúvala dopredu zo všetkého, čo som kedy robil. A prišiel som o túto prácu, pretože kvôli tomu zdravotnému stavu som to fyzicky nezvládal. A potom prišiel najväčší zlom, ktorý ma totálne zlomil. A to bolo, keď som si uvedomil, že život netrvá stále a potrebujem niektoré veci spraviť hneď. Požiadal som svoju priateľku o ruku a prišli tie slova "ja nemôžem". A tak sme sa rozišli a ja som sa dostal do strašného psychického stavu. Niekoľko týždňov na to som išiel navštíviť kamaráta do nemocnice a bol tam plagát, na ktorom sa písalo príznaky depresie. A ja čítam beznádejnosť, únava, apatia, úzkosti, nechuť do jedla, nespavosť a ďalšie a ďalšie. A pozerám, ja jediné, čo z toho nemám, sú halucinácie. A dole bola ešte taká krásna poznámka, že keď niečo z toho máte, radšej by ste mali navštíviť psychiatra. Tak som si povedal, žiadne psychiatrovanie sa nekoná. Keď budem mať v hlave pozitívne myšlienky, predsa nemôžem mať depresiu. A tak som si dal jednu šancu pred psychiatrom. Budem si nahrávať do hlavy pozitívne myšlienky. Čítal som také knihy, keď som nevládal čítať, počúval som nahrávky, neustále som si nahrával do hlavy niečo, čo ma posúvalo. A skutočne, stav sa zlepšil na istý čas. Ale čo som urobil bolo, že som ako keby natankoval do auta veľmi kvalitný benzín, ale ja som ešte nezobral kľúč a nenaštartoval som. Neprevzal som nad tým kontrolu. V januári tohto roku prišiel ďalší problém. Ako som bol v tom strese, začala mi vypadávať pamäť. Keby sme sa boli dohodli, že sa stretneme niekde v nejakom čase, ja by som nielenže zabudol, že o akom čase, ja by som zabudol, že sme sa vôbec rozprávali. A v tom stave som nemohol pracovať. Takže som sedel doma, nič som nerobil a iba som sa ďalej utápal v tých emóciách. Prišiel som na také myšlienky, že na čo som ja vlastne tu? Ja sa cítim otrasne, ja to sám pre seba nepotrebujem, ďalším spôsobujem tiež iba stresy. Potom prišla zlomová a jednoduchá myšlienka, že táto krabička, táto inzulínová pumpa, ktorá ma drží pri živote, ma môže za niekoľko minút celkom bezpečne a bezbolestne vypnúť. To tak, že stačí zatlačiť perom túto nádržku. A ja som sa trápil, už nielen preto, že som sa trápil tak, že som sa chcel zabiť. Ja som sa trápil už aj z toho, že vôbec som také myšlienky mal. Potom som sa zrútil na verejnosti a tak som si povedal, moje metódy nefungujú, idem si dať poradiť. Išiel som na psychiatriu, dali mi lieky na utlmenie a prišla ďalšia vec. Keď
ja mám lieky a vy ich nemáte, keď ja sa mám zle a vy sa máte dobre, tak si robíte niečo lepšie. A ja som začal byť ohromne dôverčivý. Keby ste mi povedali, že som taký a taký, by som tomu veril. A niekto povedal, ty čo keď to nie je depresia, čo keď to je bipolárna porucha. Ja som nevedel, čo je bipolárna porucha, ale dal som si to do Wikipédie a čítal som príznak po príznaku. A keď som si tak dal na jednu stranu príznaky bipolárnej poruchy a na druhú stranu moje vlastné správanie, tak som dostal strach. Pretože sa to rovnalo. A ja som usúdil, že teraz ma vyliečia a čo za mňa zostane? Som mal pocit, že ja som porucha, ja som bipolárna porucha, ja nie som ja. A ten pocit bol úplne zničujúci, lebo vyliečite ma a zostane prázdna hlava. Potom prišiel zlomový moment. Pozrel som sa na film Prekliatý ostrov. Hrá tam Leonardo DiCaprio a hrá tam detektíva, ktorý príde na ten ostrov a vyšetruje prípad utečenej pacientky. Nie je tak podstatné, čo sa deje v samotnom filme, ale na záver filmu, asi za 3 minúty ho presvedčia, že je niekto iný. Presvedčia ho, že on už je tam 2 roky pacient, že tá utečená pacientka, to sú predstavy o jeho manželke. A z toho filmu ani nezistíte, čo je pravda, či bol pacient alebo bol detektív. Podstatné je, že ho presvedčili. A to som si uvedomil, že to je presne to, čo urobili mne. Vyjadrili sa o mojich schopnostiach, vyjadrili sa o tom, kto som a ja som tomu veril. Kto teda som? Dospel som k tomu, že som ten, kto si ja myslím, že som, pokiaľ je to v zhode s pravdou. Ak si myslím, že som sebavedomý a správam sa sebavedomo, tak som. Ak si myslím, že som Napoleon a je rok 1812, tak sa to nazýva schizofrénia. Že musí to byť v zhode s tou pravdou. A uvedomil som si ďalšiu vec. Dobre, život pre mňa nemá zmysel, pumpička, zabiť a tak ďalej. A hej, moment, čo keď tu nie som len pre seba? Čo keď som tu pre ďalších ľudí? A v tom momente sa úplne zmenil môj prístup. V priebehu krátkeho času som zmenil pohľad na seba z psychiatrického pacienta na lídra víťazov. Hádajte čo? Svet mi to zožral. Úplne. Pretože som to prijal ako pravdu, že toto som ja a preto, že som to začal žiť, pretože tam bola za tým osobná integrita, pretože to, čo som si o sebe myslel, to som začal dávať na vonok. V priebehu momentu som vypol depresiu. Ja som sa z nej nedostal, ja som ju vypol. Za 2 dní som prestal brať lieky a v živote som ich viacej nepotreboval. A za posledný pol rok je to najlepší pol rok môjho života. A 9 mesiacov sa v ťažkom tehotenstve rodil líder víťazov. A teraz už je viac ako pol roka na svete a je žhavý do ďalšieho života. Odvtedy som sa prihlásil do súťaže v Masculine Fitness a dostal som sa do špičkovej formy, akú som nikdy nemal, ani predtým, čo som mal cukrovku. 3-krát som zabehol polmaratón. Napísal som knihu, prečo sa neviem predať, aj keď robím všetko správne. Spustil som motivačný videoblog, ktorý sleduje niekoľko desiatok ľudí, ktorí mi píšu, ako sa menia veci v ich životoch. A v práci som začal budovať tím víťazov, tím ľudí, ktorí vedia robiť veci na 100%, ktorí robia veci na 100% a ktorí k tomu vedú ďalších. Ak vás teda zaujíma, čo presne som urobil, ako som to dosiahol, ako to viete skopírovať. Ak vás zaujíma, ako sa tieto výsledky dajú držať, to nadšenie fakt pol roka a stále je väčšie.
Pozývam vás všetkých na moju prednášku v septembri v Poprade na festivale Be Active, kde to budem rozoberať. Takže pozrite sa na to, kto ste. Pozrite sa na to, kto je vaše ideálne ja. A v každej jednej situácii sa pýtajte samých seba, čo mi teraz bráni byť svojim ideálnym ja.